Keď sme pri tých filmoch, vieš, tak mne nedá, lebo keď idem autom, a to je fascinujúce, tak vám v rozhlase pustia reklamy na filmy, ktoré idú v kinách. Povedia, kto tam hrá, o čom to je, kto to reží. To je v poriadku zatiaľ. No. Ale potom vám oni v tom rádiu, v tom rozhlase pustia aj ukážku z toho filmu. Asi 30 sekúnd. Tak vy šoferujete niekde pri Novej Bani a tam sa ozve: Hello John, how are you? Don't shut, no. I'll be back, Frankie. A do toho ten Slovák povie: To musíte vidieť. A ty už si vstúpe, čo? Niekde. V jarku.